Ahojte! Poďte spolu so mnou a spolu s Paťkou na tanečnú súťaž do Maďarska. A teda bude to európske finále, takže nám držte palce. Teraz každá povieme, o koľkej sme stali a čo sme teda robili. Takže ja som stala o 5:00 a autobus mal prísť nejak tak 5:45, pretože tam mám blízko. Klasicky som ráno stala a išla som si umyť zuby. Nestihla som sa ani naraňajkovať, pobalila som sa a išla som. Takže ja som stala 4:45 a ja som vlastne stala, prezliekla som sa, mamina mi spravila vlasy a mama sa ma aj pýtala, že či nechcem raňajky, ale ja som si nedala, tak mi spravila iba vlasy a išli sme. My dve sme z iných skupín, ja som Pose Revolution a ja som Cassia Crew. My máme teda také oblečenie, že máme čierne gate so zeleným pásikom, máme crop top tričko s dlhým rukávom a je teda biele a mám teraz takéto copiky, ale potom budem mať brčkavé vlasy a tuto hore budem mať taký copík. No a ešte mám biele členkové ponožky a biele topánky. No a ja mám taký ako keby bielo-čierny desiatkový dres, červené gate a copíky mám takéto, len sú tam také bublinky si ešte spravím a členkové ponožky biele a biele topánky. A teda súťažíme v moderných tancoch až takých do hip-hopových. A obidve tancujeme street style, ale nie je to istý. My vám potom tie kostýmy aj natočíme. No a teda cesta do Maďarska bude trvať 4 hodiny. Ešte je len ráno a my už vyjedáme cukríky. Paťka tu už kombinuje dobré chuti. Ako to chutí? Ja si teda berem za sebou aj make-up a ukážem vám, čo všetko tam mám. Mám tu takéto tiene od Essence. Oni sú lesklé. Ešte tu mám rúž od She. Takýto odtieň. Mne sa veľmi páči a som rada, že som si konečne našla taký normálny rúž, taký dosť dobrý. Tam tu mám ešte takéto na vyčesávanie obočia. Takýto blesk na pery od Shine. Tá od Essence, takýto. Či sám potom na rúž. Ešte tu mám riasenku od Essence, opäť je vodiodolná. Mám tu to neónovú ceruzku na oči a je teda tiež vodiodolná. Ono vyzerá byť na videu biela, ale je neónová. A ešte tu mám ceruzku na pery, tento odtieň. A ešte posledná vec, tu mám takúto kostičku na vyčesávanie rias. A to je už všetko. Akorát mi zvoní budík, že mám stávať do školy. Ale ja už som hore a nejdem do školy. Nebojte sa, máme obidve ospravedlnenky. Aj na dnes, aj na zajtra. Ideme na benzínku. Sme vonku a ideme.
Ja som si na benzínke kúpila trošku väčšiu trufolu. A ja som si kúpila taký malinovo-marshmallownový twister na nuk. A Paťka vám urobí teda v autobuse aj ochutnávku. Áno. Ideme do autobusu. Takže ako sme slúbili, Paťka vám ide urobiť ochutnávku na nuku. Môžeš. Možno, že bude trošku aj roztopený, toho sa bojím. Ale má to byť, že príchuťou maliny, marshmallowná, či ako sa to volá, a také bezo, alebo hrozno. No, toho sa tak prišla domov, ale taký nemám 5 čiastky, takže potom najdu 5, to sa neráta. No, trošku sa to už topí, ale nie je to ešte. Takže takto to vyzerá. Mňam. Toto dielčie ako keby. Malo byť teda taký jogurt ako keby, alebo taká pena, neviem čo na Tak to ochutnaj. A toto taký ovoc, neviem čo. Ňam? Fajne to je. Takže koľko tomu dávaš bodov? 8 z 10. Ešte stále sme na Slovensku. No. 10 z 10. Cesta na Slovensku. O chvíľu už ideme cez hranice. Cesta v Komárne. Už sme v Komárne. My sa už trošku nudíme. Potrebujem ísť na večko. Ja už som si rozpustila tie svoje copíky. Čo na to hovoríš? Pekné, dávam tomu tak 9 z 10. Teraz sa už ideme malovať. Takže ja si idem dať iba takúto špirálu od značky Avon. No a lebo ja veľmi make-up nemusím a mňa to uspáva, takže ja si dám iba to. Ja sa nevidím, ja som si asi vyšla, že? Takže takýto je to rozdiel, tu som si trošku farbila, to nevadí. Rozdiel. A riadny celkom. Takže takto to vyzerá so špirálou a takto bez. Keďže ja mám také maličké, tak to mám maličké štetinky. A to je všetko. Ja si dám najskôr do toho od Essence a tam sú také ako keby tiene, ale ja si to dám, že asi aj na oči, aj na nos, aj na líčka, pretože ono je to triplietavé. Dám si dole okuliare. Ja si dám asi tento taký najviac ružovúčky. Líčko a nos a oko. Tak, dala som si teda na líčka, na nos a na oči. A teraz si idem vyčesať obočie. A dole. Mám hotovo a teraz si dám túto neónovú ceruzku na oči. Zatiaľ som si urobila len toto, pretože sa mi to ťažko robí, pretože sa myká autobus. Takže ja si to potom urobím až tam. No.
ďalšiu vec. Teraz si vyčešem riasy takýmto. Ja používam túto stranu. Si väčšinou zavriem a vyčesávam. A to isté aj s druhým okom. Tak ostatný make-up, čo za sebou mám, si urobím až tam, pretože tuto to hrozne myťá. Teraz si idem už urobiť pery. Ako prvé použijem túto ceruzku, ktorú som vám už ukazovala. Takže mám hotovo a že teraz v autobuse sa mi to podarilo podľa mňa, že najlepšie. Teraz si idem dať rúž, je to teda 500 a je z DM-ky od Shift. To som vám už hovorila. On je taký krémový. Pardon, sme v autobuse. Oh my gosh. Odteraz sa malujem už len v autobuse. A posledná vec, tento priehľadný lesk od Essence Extreme Shine, tak. Sárka, to je Balaton, to je veľké jazero, bazén, sa sadni si. Ach, to je taká dobre. veľká mláka. Dúfam, že to vidia. Vy musíte jeden prvý tancovať. Nezamazala sa to. Nie. Môžem ísť aj ja? Oh my gosh. Takže toto je môj make-up. A ešte si tam dám teda ceruzku na oči, to mi moc nešlo, ale kúkajte sa na to. Už sme tu. A toto je naša šatňa. Ja si idem dorobiť make-up. Už som sa namalovala a teraz sa idem presliecť. Už som sa presliecla. A tuto je naša kamoška Monička. Ahojte, ja som z tejto špirálu a ja som sa dala o mnoho zle. Pose Revolution vystupujeme o 20 minút. Ideme si to skúsiť. Ja som už dovystupovala a teraz o chvíľu ide vystupovať Paťka. Mám ešte čas. No a teda mám z toho dobrý pocit a snažila som sa najviac, ako som vedela a podľa mňa som až takú veľkú chybu niekde neurobila, no uvidím na videu, pozriem si ho. A samozrejme držte palce teraz Paťke a potom vám povieme, ako sme sa teda umiestnili a toto je finále. Showtime Dance. Úžasný zážitok, keďže sme v Maďarsku a zahraničí. Bolo to super a dúfam, že aspoň vyhrám aspoň 3. miesto. Teraz vám ukážeme, ako to tu vyzerá.
vyzerá vonku. A teraz ideme do našej šatne. Opäť je tu puma. Malo by tu byť automatické svetlo. Tu sú aj sprchy. Čiže automatické svetlo a hej. Červený? Á, máš ešte. Už ide byť vyhodnotenie. Boli sme pozvaní všetci na pódium, takže teraz pôjde asi muzika. Už len čakáme na výsledky. Tak to čakáme. Everyone, 3, 2, 1. And the first place, Racing Girls, a z Akademie Veľké Uherce. Argentína z kapely Bratislava. Máme druhé miesto! Poď, bež! Second place goes to choreography called Drop It Off. Základná škola Jana Válka v Noušti, and the winner of the category Pick It Up. Táška Šťanica, and the winner of the category Tretí! Už si ideme vôbec. Ja sa priznám, aj som vyhľadla. A ja. Opäť schodík.
robíme opäť malú ochutnávku. Toto sú naše juniorky. Dajte si to sem. Mňam. Ako prvá to idem ochutnať ja. Takže máme takéto guličky v paradajke. Som hladná, je to dobré. Dávam tomu 9,5 z 10. No môžeš. No, ja mám takéto isté vlastne. Koľko tomu dávaš? Nie je to hrozné, je to dobré. 9 z 10. Veľmi dobré to bolo. Ja som plná. Čo je ja? Gogo. Ja som si zmenila očes na takýto vysoký izop a rozhodli sme sa s Paťkou, že sa pôjdeme prejsť k jazeru na Balaton. A ináč na začiatku sme dostali takéto bielo-fialové pásky, len sme vám to zabudli natočiť. Vyrážame k jazeru Balaton. Nastavujeme si mapu a ideme tam teda pešo. A taktorí sa idú aj kúpať, ale my nie. Teraz ideme do obchodu si kúpiť nejaké suveníry, ale hlavne chladenú vodu. Nakoniec sme sa ešte zastavili na ľadovú vrť. Ja mám teda všetky tri, ktoré boli. To je zelené jablko, jahodu a šmolkovú. A Ja som si dala iba jahodu. A ideme urobiť ochutnávku. Mňam. Zelené jablko je veľmi dobré. Jahoda je lepšia ako zelené jablko. Najlepšia je no, ako to mám zaradené. Najlepšia je modrá, šmolková, potom jahodová a potom zelená. A bola ešte takáto kafe. Mi sa tak trošku sfarbila tá ľadová drť. No ale dobrá správa. Sme tu na Balatone. A už mne sa zdá, že tu je ešte väčšie teplo. Aspoň máme niečo studené. Ideme si do obchodu kúpiť nejakú studenú vodu, pretože je vonku naozaj teplo. To čo je? To je takéto dlhé naťahovacie. A toto? Toto je asi taká prvá vata. To je jedlé čudo. To je taký nanočík. Nanočík. Aha. Čo? A burgeríky. Burger. A losujeme burger. A vyhral Big Burger. Oh. Poď sem. Pozri. Toto majú nádherné roztriedené. No úplne nádherné. Toto je čo? Srdce rusky. Baby shark. To by som chcela. Aha. Toto. To je na Vatufan. A ty? Ja len tak pre srandu na vyskúšanie. Tak co, hej. Takže beráme túto jednu vodu a túto jednu Janu. Už odchádzame a máme aj večeru. A
obvykle máme vyprážaný syr s hranolkami a ja mám aj kečup. Takže nejak takto to vyzerá. Máme trojuholníčkov. My sme sa tam už nestihli najesť, pretože sme chceli čo najskôr vyraziť. A teda jeme to v autobuse a idem to ochutnať. Tu ešte hranolku. Oj. Čakaj, tak ja si dám túto. Dávam tomu 10/10. No teraz ideme ja ochutnať. Syr skúsim. Keďže ja som nestihla, tak ja kečup nemám. Takže... Keďže to není až tak osolené a cítiť, že to není také, že to není slovenské a také chutnejšie, tak dávam tomu 9/10, ale je to dobré. Hej, je tam malo soli, ale tak čo už. Bolo to výborné. Dobré ránko. Je 10:30 a rozhodla som sa, že už vstanem. Včera sme vám spolu s Paťkou už nenatočili veľa v autobuse, keď sme sa vracali, pretože sa mi úplne vybil mobil. A teda ešte sme stáli na benzínkach, kúpila som si tam KitKat čokoládu, Chocolate Duo sa to volalo, tak nejak. A také cukríky, ktoré mali tvar jahody s vitamínom nejakým. Paťko si kúpila opäť Nanook Twister zelený. A teda my sme nešli spať, my sme sa tam rozprávali, ešte sme sa aj zabávali. A teda prišli sme do Banskej Bystrice nejak o polnoci. No a toto bolo dnešné videjko. Čauky!